Vážení spoluobčania, milí priatelia, pred pár hodinami sme odprevadili starý rok a privítali sme nový rok 2024. Je pre mňa cťou, že vám všetkým môžem v mene mesta Trenčianskej Teplice hneď v jeho úvode zaželať, aby to bol rok úspešný a plný pozitívnych udalostí. Aby sme boli všetci zdraví, spokojní, ohľaduplní a vzájomne prajní. Aký v skutočnosti nový rok bude? Na to nikto z nás v tejto chvíli nepozná odpoveď. Všetci sme však plní očakávania, čo nám prinesie. Toto obdobie však môže každý z nás využiť na prehodnotenie vlastných priorít a cieľov, na prehodnotenie vlastného rebríčka hodnôt a nájdenie odpovede na to, čo je v našom živote skutočne dôležité. V období, keď otáčame poslednú stránku v kalendári, zvykneme hodnotiť uplynulých 12 mesiacov. Z pohľadu samosprávy bol predošlý rok mimoriadne náročný, plný nečakaných momentov. Pokračovali sme v rozbehnutých investíciách a začínali sme nové. Reagovali sme na výzvy a pripravovali pôdu pre nové projekty. Okrem toho sme bojovali, tak ako každá samospráva, s rastúcimi cenami energií, klesajúcimi podielovými daňami, a to všetko popri zabezpečovaní chodu celého mesta. Podieľali sme sa na organizácii predčasných parlamentných volieb a ako členské mesto Stavovskej organizácie samospráv sme komunikovali a lobovali v prospech miest a obcí s predstaviteľmi troch vlád. Napriek tomu sme zrealizovali viacero projektov a môžeme byť hrdí na naše spoločné úsilie a dosiahnuté výsledky. Zrealizovali sme významnú rekonštrukciu budovy technických služieb mesta, pričom tento projekt nebol len obnovou, ale predovšetkým modernizáciou a ekologizáciou priestorov, ktoré sú zázemím pre pracovníkov zabezpečujúcich čistotu a údržbu mesta. Touto investíciou sme výrazne zlepšili ich pracovné podmienky. Dokončili sme projekt Bezpečná knižnica, vďaka ktorému funguje mestská knižnica vo vlastných priestoroch s vybavením, ktoré zodpovedá z pohľadu bezpečnosti najnovším štandardom. Podarilo sa nám vytvoriť nové parkovacie miesta na sídlisku SNP. Na cintoríne svietia solárne lampy, čo je výhodné nielen ekonomicky, ale aj ekologicky. Zrekonštruovali sme sociálne zariadenia v budove hasičskej zbrojnice a pripravili viacero projektov potrebných pre ďalšie zabezpečenie rozvoja mesta. Dôležité investície máme naplánované aj v tomto roku. Ako príklad uvediem rozšírenie kapacít materskej školy, rekonštrukciu nevyužívanej budovy vo vlastníctve mesta s vybudovaním mestských bytov, dokončenie rekonštrukcie autobusového nástupišťa na sídlisku SNP, vybudovanie a rekonštrukcie parkovísk, či vybudovanie nového stoiska polopodzemných kontajnerov. Sme pripravení reagovať na výzvy a zapájať sa do nich tak, aby investície zvýšili kvalitu života v našom meste a priniesli dlhodobý prospech pre nás všetkých. Milí spoluobčania, málo kto z nás si pri pohľade na plné mesto ľudí, predovšetkým v letných mesiacoch, uvedomuje, že obyvateľov s trvalým pobytom v našom meste je okolo 4000. Je to porovnateľný počet, ako má každá väčšia obec. Je náročné s tak malým počtom obyvateľov a tak veľkým počtom návštevníkov zabezpečiť všetko potrebné a vybudovať všetko vysnené. No napriek tomu podporujeme vzdelávanie, šport, činnosť spoločenských organizácií a kultúru v našom meste v maximálnej možnej miere. Závere mi dovolte poďakovať vám, ktorí sa rôznymi spôsobmi podieľate na rozvoji mesta Trenčianskej Teplice a jeho napredovaní. Ďakujem spolupracovníkom z Mestského úradu a zo všetkých organizácií, ktorých je mesto zriaďovateľom, poslancom Mestského zastupiteľstva, vedeniu škôl zriaďovateľskej pôsobnosti mesta a všetkým ostatným, ktorí či už na dobrovoľnej báze alebo iným spôsobom zapájajú a podporujú chod a fungovanie našej samosprávy. Milí priatelia, želám vám veľa úspechov v osobnom aj pracovnom živote.
múdrosť v rozhodovaní a veľa šťastných chvíľ strávených v kruhu najbližších. Želám vám požehnaný nový rok, prežitý v zdraví. Nášmu mestu z celého srdca želám, aby sme spolu vytvorili spoločenstvo plné vzájomnej úcty, porozumenia a solidarity. Rok sa s rokom stretol a námestia obcí alebo miest sa zaplnili množstvom návštevníkov, ktorí nový rok vítali. Inak tomu nebolo ani v kúpeľnom meste Trenčianske Teplice a davy ľudí spievali, tancovali a bavili sa až do neskorých, respektíve skorých ranných hodín. Možno sem ma řekl, Zuzi, ja bych chtěl láskou sjet. Oči se zna pod úzy, a co dál, hádej, a co dál. A poďme všichni! Že ste tu, či už domáci alebo návštevníci, pretože toto je vlastne ten cestovný ruch, že chodíte k nám, vraciate sa a my sa snažíme, aby ste sa cítili dobre. Atmosféra je taká veselá, príjemná, priateľská, zábavná, že vlastne ani nenaznačuje, že by sme sa s niečím mali lúčiť. Takže už sme vlastne vo fáze, že vítame ten nový rok. Je to úplne prirodzené, že niečo končí a niečo iné začína. Jedny dvere sa zatvoria, druhé sa otvoria. Tak toto chodí aj v živote. Preto netreba zúfať, pretože každá strata, aj keď sa zdá, že je bolestivá a že už nie je východisko, ono to východisko vždy príde. Preto je veľmi dôležité prijať si iba zdravie. Pretože všetko ostatné nejakým spôsobom si už vieme zariadiť. A zdravie je to najdôležitejšie. Fantasticky, já jsem strašně rád, že jsme byli pozvaní na závěr roku, že taková čest pro nás to byla. A věřím tomu, že s paní primátorkou ještě máme určitě nějaký koncerty domluvený. Ty lidi jsou prostě skvělí, jo, jako já říkám, já jsem strašně rád jezdím, byl jsem tady tenkrát, byli to náměstí plný, bylo to úžasný. A dneska vůbec jako super. Do nového roku hlavne veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania, aby všetko bolo tak, ako tento rok, ešte aj lepšie ako, aby bolo v budúcom roku lepšie ako v tomto roku. To si prajem. Spolupatričnosť, ľudskosť voči druhým a dobrota, láska. To je asi to najdôležitejšie. Do nového roka by som prijal všetkým obyvateľom Trenčianskych Teplíc, ale aj všetkým občanom Slovenskej republiky nám veľa zdravia, nakoľko mám profesiu zdravotníckeho pracovníka a naozaj by sme sa mali všetci radi a aby naozaj každý bol spokojný v každej jednej rodine. Chcela by som pri tejto príležitosti poďakovať všetkým za celoročnú priazeň, celoročnú podporu, celoročnú prácu pre mesto Trenčianske Teplice, všetkým, ktorí to myslia dobre s našim mestom. Takže mojim kolegom, technickým službám, mestskej polícii, poslancom mestského zastupiteľstva.
pracovníkom Mestského úradu, oblastnej organizácie cestovného ruchu, dobrovoľným hasičom. Ani neviem, či som niekoho nezabudla, ale určite nie s nejakým úmyslom. Takže naozaj všetkým ľuďom dobrej vôle pekne ďakujem za všetko, čo spravili a prajem všetkým všetko najlepšie. Ja chci popřát všem lidem, jak sa říká, dobré vôle, hodne zdravíčka, hodne proste tý lásky a nekoukejte na to, jaký máte majetek nebo kdo co máte. Já si myslím, že to je úplně zbytečný, jako je toto vedlejší. Takže hodně zdravíčka, hodně pohody a když máte nějaký sen, běžte za tím, protože to stojí za to.